Pre mnohých je sobota dňom skutočného oddychu, ale už v nedeľu popoludní prichádza nervozita. Myšlienky ubiehajú k pondelku, k práci a k povinnostiam. Tomuto fenoménu sa hovorí nedeľná úzkosť alebo Sunday blues. Podľa výskumov ju zažíva veľké množstvo pracujúcich. Čo ju spôsobuje a či sa jej dá vôbec vyhnúť? O tom budeme diskutovať s psychologičkou Silviou Langerman. Dobrý večer. Dobrý večer. Čo teda presne znamená fenomén nedeľného blues a prečo sa o ňom dnes hovorí viac ako v minulosti? Myslím si, že všeobecne sa viac hovorí o duševnom zdraví, čo je vlastne vynikajúce. A to je jeden aspekt, prečo sa o tom hovorí viac. Ale druhá vec je aj taká, že na nás je vlastne stále vyvíjaný akoby väčší tlak na nás pracujúcich ľudí. Takže v princípe pravdepodobne sa aj objavuje vo väčšej miere nedeľná úzkosť alebo nedeľný blues, ako sa používa. Ide o to, že nedeľu po obede alebo na večeru začíname myslieť na to, že čo nás všetko čaká v práci, čo musíme urobiť, možno môžeme byť aj vystresovaní, prípadne už sa nevieme sústrediť na ten rodinný život alebo na to súkromie. Akoby môže nastať situácia, že sme si víkend nedostatočne užili a už nás stresuje taký ten pracovný pondelok. Je to prirodzené, alebo už ide o nejaký varovný signál? Môže to byť aj varovný signál, ale v princípe to je prirodzené. Takže kým to je také, že sem tam sa mi objaví v nedeľu večer pár hodín pred spaním, taká ako keby úzkosť, alebo už začínam uvažovať, že čo všetko musím urobiť zajtra, čo ma čaká v práci, tak je to do určitej miery aj prirodzený stav, ale ako náhle to zasahuje do takého bežného rodinného, bežného súkromného života, prípadne sa objavuje celú nedeľu, alebo možno už aj v sobotu, tak samozrejme to je už veľmi silný varovný signál. Čo teda môžeme urobiť, aby sme sa tomu vyhli? Najlepšie je v prvom rade si to uvedomiť, že teda čo sa so mnou deje a potrebujeme nastaviť ten systém tak, lebo máme obrovský tlak na seba, takže my by sme mali mať aj veľkú tú regeneráciu a keď pracujeme 5 dní, tak 2 dní sú samozrejme všeobecne menej ako tých 5 dní, takže mali by sme veľmi vedome sa uisťovať, že si vieme oddychnúť, že si vieme užiť ten víkend už presne tak, ako pre koho to užitie alebo to relaxovanie čo znamená. Môžeme si urobiť napríklad to, že na pondelok si nedávate ťažšie veci, akoby je to také obľúbené, že dávame si ťažké porady alebo ťažké úlohy na pondelok a práve vedome by sme si to mohli dávať napríklad na útorok, stredu alebo štvrtok, ako rozdeliť si ten týždeň inak. Dať si akoby možno menej úloh, menej náročné úlohy, pripraviť si možno už piatok taký itinerár alebo taký plán, že čo budeme v pondelok robiť, aby sme sa snažili vyhnúť sa tomu, že na to nedeľu budeme myslieť. A veľmi podstatné by bolo aj to, že vypínať si pracovné maily, vypínať si notifikácie, aby sme sa naozaj do tej práce mohli pohltiť alebo mohli pozrieť naozaj iba v pondelok. Kedy je to ešte bežný stres a kedy už aj vy hovoríte, že to môže byť nejaký problém? Aké signály by mali ľudia sledovať? Ako náhle je to taká ako keby už vážnejšie, teda neviem sa sústrediť, neviem možno spať, mám naozaj že strach, opakuje sa to dlhodobo, už pokazí mi to sobotu, pokazí mi to nedeľu, tak už by som naozaj odporúčala porozprávať sa s nejakým odborníkom o tom, že či je to ešte v poriadku. Totižto úzkosť môžeme už pociťovať aj tak, že tlak na hrudi, migrény, rôzne bolesti hlavy, nechuť do jedla alebo práve prejedanie sa, toto všetko už nie je OK. Zároveň, ako náhle to je vždy, teda na každý pondelok sa bojím, alebo každý týždeň, že už to nie je na jednu konkrétnu vec alebo na nejakú jednu konkrétnu náročnú úlohu, tak to tiež nie je v poriadku. Mali by sme na to myslieť, že potrebujeme niečo prestaviť inak. Nie je vždy riešením odchod z práce. Pozor na to, my potrebujeme hlavne nastaviť to, že ako vieme relaxovať, aby sme vlastne kompenzovali ten obrovský nátlak na nás, čo prežívame v práci. Ale keď je to bežný stav, že v nedeľu mi je trošku ťažšie alebo uvažujem o práci, tak zase nemusíme hneď preháňať. Problém je ten kolobeh.
To znamená, že keď v nedeľu sa bojím z práce, ja som ešte v pondelok viac unavená, menej stíham, menej sa viem sústrediť, ešte mám horší týždeň, takže bude nedeľný blues už naozaj možno, že už od soboty, od nedele ešte náročnejší a tento kolobek sa vlastne stupňuje, zhoršuje a môžeme prísť až do samotného vyhorenia. Podľa výskumov sa to najviac týka dvadsiatnikov a mladých kancelárskych pracovníkov. Prečo? Predpokladá sa, že sa dvadsiatnikov a týchto mladých kancelárskych pracovníkov týka preto nedeľná blues najviac, lebo jednak je to také ako keby neisté samotné obdobie. Takže potrebujeme prvýkrát platiť účty, prvýkrát ideme do vlastného bývania, možno tvoríme si vlastné vzťahy a podobné, že aj samotné to obdobie je také ešte nie úplne stabilné. Zároveň chceme veľmi dokázať to, že na to máme, že sme výkonní, že sme úspešní. Tiež je tá konkurencia vlastne v pracovnom prostredí obrovská a my sme ešte úprimne nič nepoložili na ten stôl, takže potrebujeme sa ukázať v najlepšom svetle. Podstatné je povedať aj to, že vlastne nám nebráni fyzikum alebo naše telo, naša energia, aby nás zastavila, pretože vládzame ešte oveľa viac ako napríklad 40, 50, 60 ročný človek, takže ako by nás nedonúti to naše telo zastaviť sa. Veľmi dôležité je aj 20-30 roční ľudia sú v princípe veľmi často odkázaní aj na tie sociálne siete a porovnávanie sa na nich, takže väčšinou máme dojem, že všetci naši rovesníci majú dokonalé víkendy, všetko stíhajú, strašne veľa zarábajú, sú veľmi výkonní a veľmi úspešní. A tento stav, keď sa porovnáme s niekým takýmto, o kom si myslíme, že je dokonalý, tak nám neprispieva, takže budeme mať na sebe ešte vyššie nároky, ešte viac si užiť povinne víkend, ešte viac podávať výkon v práci. My sme na začiatku spomínali, že cez víkend by sme naozaj mali relaxovať, ale kde by mali byť tie hranice medzi pracovným a osobným časom? Je to veľmi náročná otázka, pretože úplne exaktne sa to nedá povedať, že my o 16. musíme položiť vlastne prácu a už sa jej nevenovať napríklad. Už v dnešnej dobe je práca veľmi často flexibilná. To znamená, že skôr si určíme také pravidlá, že ako budeme my fungovať. Veľmi odporúčam si uvedomovať to, že aká je moja rola, keď som matka, keď som otec, keď som manželka, keď som partnerka, keď som vlastne uvedomovať si to, že tá práca je len jedna z nich, takže aby sme stíhali aj tie ostatné. Skôr by sme mali mať také pravidlá, že vedieť, kedy si vypínam notifikácie na telefóne. Vedieť, že kedy nepracujem. Akoby vedieť si to povedať, že v nedeľu nepracujem, ale možno sobotu áno, alebo pracujem iba do 5. Útorok vôbec nepracujem. Akoby dať si také pravidlá, ktoré mne budú vyhovovať a budú vyhovovať mojej práci. Lebo napríklad aj vy, aj ja sme dnes v práci. Ale musíme si to niekde kompenzovať. Možno zajtra budeme mať voľno, alebo práve útorok. Že nemusí to byť veľmi jednoznačne časovo dané, exaktne, že kedy nerobím, ale skôr si zvoliť také vlastné pravidlá, že ako mi to vyhovuje. A extrémne silno odporúčam vlastne nemať v súkromných telefónoch pracovné záležitosti, pretože ten telefón si žiaľ Bohu už nevieme vypnúť. Takže potrebujeme parkovať, potrebujeme platiť, potrebujeme, vyplňať absenciu našich detí a podobne, ale veľmi to pomáha, ak si jednoducho dokážem odložiť ten pracovný notebook, ten pracovný telefón, napríklad v tom čase, ktorý si ja zvolím ako vhodný čas, kedy nerobím. Také sú chytáky, že len si rýchlo pozriem maily, len rýchlo skontrolujem, len zavolám, toto musím zvyhnúť, stále máme nejakú výhovorku, prečo sa tej práci vlastne musíme venovať, ale je to také, akoby konáme proti sebe, pretože my nerelaxujeme a potom vlastne sme menej výkonní a stále sme v strese a ten kolobek sa spustí a už koleso ide až do toho, kým sa absolútne vyčerpáme. Do akej miery dokáže pomôcť napríklad športové aktivity? Veľmi dokáže pomôcť šport. Každý si samozrejme potrebuje nájsť ten šport alebo taký pohyb, čo mu vyhovuje, takže či sa budem prechádzať, alebo budem behať, alebo na chvíľku si urobím nejakú jogu, pilates, tak každý by si mal nájsť to, čo mu vlastne uvoľní telo, pretože pomáha nám
to, keď uvoľňujem telo, aj uvoľniť samotnú mysel. Takže napríklad uvedomovať si svoje telo, svoje svaly, trošku sa zadýchať, prísť na iné myšlienky, absolútne jednoznačne je najlepší šport na čerstvom vzduchu, ale ak to neviem urobiť, ja môžem cvičiť iba doma alebo v nejakej posilňovni, tak aj to je samozrejme lepšie, lebo naše telo sa potrebuje uvoľniť tiež a šport je na toto vynikajúca metóda. Veľmi pekne ďakujeme za rozhovor psychologička Silvia Langerman. Ďakujem veľmi pekne.